Tak a pri tej príležitosti sa chcem vám poďakovať za dôveru a opýtať sa vás, či ste boli spokojní s nami, s realitnou kancelárou, s realitným maklérom, či ten postup naplňal vaše očakávanie a či prebiehalo všetko tak, jak malo. Takisto skúsenosť vám je dobrá. Tá komunikácia na úrovni a rýchla, že človek potrebuje pomôcť. Ďakujem veľmi pekne a poželáme vám, aby sa vám v novej nehnuteľnosti bývalo skvelé, aby ste tam zažili len tie najlepšie chvíle, aby vás dokonale reprezentovala a bola dôstojným domovom pre vás. Majte sa pekne a vidíme sa v ďalšom našom videu. Volám sa Peter Vadida a pomáham ľuďom nájsť vysnívané bývanie. Dovidenia.